Priatelia, ja tiež súhlasím s jednou vecou, treba ísť voliť. Ak v prvom kole ste mohli povedať, volil som srdcom, mali ste tam reálne 9 kandidátov, ktorí sa zúčastnili prvého kola, dvaja odstúpili. Ak si volili srdcom, teraz možno budete musieť voliť rozumom. Presne. Možno, že volíte menšie zlo, možno, že dáte protestný hlas proti niekomu, Možno, že nie ste najspokojnejší s tým výberom, ale potom si musíte uvedomiť, že ak nepôjdete voliť, tak tie konzekvencie a tie nepriaznivé dôsledky vášho postoja alebo vašej neúčasti alebo vášho nesprávneho rozhodnutia budú ďaleko siahle pre slovenský národ, pre slovenskú štátnosť, pre celé Slovensko v tom, že pán Korčok a tá sujita okolo neho plus mimovládky, plus opozícia, urobia všetko preto, aby vidli, hodili do tejto vlády, myslím ako do konania vlády, anu. a to tie pálky v tie kolesá, aby sa zmenili výsledky parlamentných volieb v tom septembrí 2023, to aby prišli v nejakom inom čase, ako v normálnoj, stanovenom podľa ústavy, aby prišli predčasné voľby. Predčasné voľby... Zmetu, tu, to, čo ste si zvolili v tom septembri. Je to veľmi krehké zvolenie, tam je len 4%, 4 hlasy viac. 79 má tá vládna koalícia, Aha. nie je to veľa, to je 4 hlasy, je nič. Ešte aj tak by som chcel povedať, percentuálne, nikoho tu nechcem chváliť, ale percentuálne je tam rozdiel 0,6%, viete prečo? Lebo keby tá sns nemala 5,6%, ale 4,9%, tak sns je mimo parlamentu, a smer s hlasom nespravia koalíciu. Hej? Čiže aj tak by tí progresívci, aj tak by KDH, aj tak by SAS a Matovičovci a tá ostatná partia vyhrali. Hej? Takže teraz ide o viac ako len o voľbu prezidenta. Naozaj teraz ide o osud krajiny. Teraz nerozprávajte, vieť, ale ten jeden pán má také nejaké osobné chyby, ten druhý má také osobné chyby. Pozrite sa na to štátnicky. Pozrite sa s takým nadhľadom na to, aby tí Slováci konečne urobili štátnické rozhodnutie. Nie je tak, že budú za pecov sedieť a povedať, mňa sa to netýka. Ja vám poviem jeden príklad. Ako je možné, že v Rusku, a Západ hovorí, tam je diktatúra, tam nie sú občanské slobody. To... Ako je možné, že v Rusku príde 77 ľudí na prezidentské voľby, 87,3 dalo ten hlas Putinovi v prvom kole jednoznačne vyťazili, ďalší traja mali tam po 3% hej, a menej, matematicky vám aj vyndeť, koľko treba do 100%. Ako je možné, že u nás príde len 52%? Je možné, že ak by bola tá volická účasť 62%, dokonca 65%, uh, tak budeme mať asi uh, veľké prekvapenia, lebo tým pádom sa budeme blížiť k tomu, že počet tých voličov uh, toho prvého bude niekde okolo milión 300 tisíc, milión 400 tisíc. Máme tieto čísla z minulosti. Takže, ak sedíte doma, zvolili ste si. Korčokovci zvládli tú kampaň, podľa môjho názoru, prezidentsko lepšie. Lepšie sa mobilizujú, lepšie im fungujú tie mimovládky a dokonca aj tie veľké médiá robia všetko preto, aby ich kandidát vo voľbách vyhral. Nechápem, prečo vládna koalícia takto liknavo pristupovala k tej prezidentskej kampani. Dokonca nechápem, prečo sa nevyjadrili tí hlavní predstavitelia a nie len k tým voličom, či už smeru alebo hlasu, aj. ale aj k tým voličom pána Harabína, takmer 12%, ale hlavne k tým voličom, ktorí neboli voliť a tých je 48%. Tí rozhodnú, ak tam príde o 10% viac, tak to máme úplne iné matematické počty. Tí voliči rozhodnú a bolo by vhodné, aby konečne sa už aj naši vládne predstaviteľia začali správať štátnicky, lebo potom budú vidieť, že ak sa uspokojili s tým volebným víťazstvom tesným v tom roku 2023-30. septembra, tak všetko to môžu zmazať prezidentské voľby 6. Neta. apríla 2024. A potom ešte budú veľmi prekvapení, že čo sa všetko bude diať, že ten prezident ak bude ten, ktorý ho presadí opozícia, nás môže dotiahnuť do nejakého vojenského konfliktu. Dokonca môže nás dotiahnuť do toho, že Rusi budú nútení zautočiť, ak by sa z našich letí zdvihli nejaké F-16. A Rusi povedali, že každý útok F-16 na ich územie, aj z územia tretich krajiny je legitimným cieľom. Ano, Takže ak, a, a nezabudíme to najpodstatnejšie. Prezident je najvyšší veliteľ armády Slovenskej republiky podľa ústavy Slovenskej republiky. Čiže tam nejde o to, že či on menuje nejakého vysokoškolského profesora alebo či má pár kompetencií. Uh, ide tu o zahranično-politické smerovanie Slovenska, ale mala by sa prebrať aj vládna koalícia. Ide tu aj o to vnútro-politické smerovanie o to, ako sa dokonca zmenia pomery vo vnútri štátu, lebo ten prezident, aj keď my máme slabú funkciu prezidenta, lebo náš prezident je prezident, my máme parlamentnú republiku, on nemá exekutívu v rukách, ale má také kompetencie podľa článku 101 a 107 ústavy, pozrite si to, je to tam celkom rozsiahle, že môže, ako hovorím, také vidly hodiť do vlády, ktorú ste si zvolili a vybrali ľudia v demokratických voľbách že budete potom všetci prekvapení a neskoro je potom byť prekvapený, lebo ten prezident tu bude na ďalších 5 rokov. Prezidenta je veľmi ťažké nejako vymeniť, odvolať, to naša ústava v podstate, tam sú také dve možnosti, ktoré sú v ríše snou. hej, ale inak, inak ten prezident je tu, povedal by som, navždy 5 rokov, to jeho funkčné obdobie. Uvažujte, robte rozhodnutia, Buďte zodpovední, príďte voliť a urobte také rozhodnutie, aby ste s ním boli spokojní. Ďakujem vám.